nikdy vám nič neodpustím, všetko bude len moje. Zabudnite na všetko, tento deň je skvelý. Ak na to zabudnete, život sa hneď skončí, no dneska je ten deň úvodný, kedy všetko začne. Štedrý deň je najlepší, všetko bude znova, no nezabudnite na ten deň, kedy sa Ježiško narodil. 24.12. to sú jeho narodeniny. Dneska ich oslávime, pôjdeme na guľovačku, zahráme sa s vami, bude to úplne super. Nemôžeme však zabudnúť na to, že je dnes ten dobrý. Ak sa vám páči, Ježiško sa narodil. No nevieme v akú hodinu. Nikto vám to nepovie, iba ja. Síce ani ja to presne neviem, ale môžem si myslieť a dúfam a myslím si, že to bolo o 5:00 večer. A ak si myslíte aj vy, zahlasujte so mnou a dajte mi všetky sledovanosti na Instačiku. Mám kanál na WhatsAppe, na to nemôžete zabudnúť. A taktiež nezabudnite mojej celej skupine a všetkým tu na dievčatám dať odber na jeden kanál. Farebné dievčatá, tak sa voláme, lebo každá z nás má iné vlasy a to je to, čo vám dnes chceme povedať. Ak ste slepí, to je škoda, no nikoho tu nevidím, tak to je veľmi dobré. Len dúfať, že to tak dopadne. Všetkým prajeme veselé Vianoce. No ako ste to výborne urobili? Super, mne sa to ľúbilo. A teraz už môžeme ísť na tú guľovačku, mama. Áno, už ideme. No tak ideme na tú guľovačku, dúfam, že sa vám bude páčiť. Kde to vlastne ideme? Už sme tam, kde sme chceli byť? Áno, už skoro, už iba chvíľu. Nechcem nič brevieť, ale nestratili sme sa tak náhodou. Lebo tu na to naozaj už nepoznávam. Asi sme sa stratili, oco. Nemyslíš? Takúto večnosť to budeme kráčať do nekonečna. Keď sa zotmie, nenájdeme dom. Radšej sa vráťme, guľovačka už skončila. Radšej by som sa vrátila, ako tu zostať navždy. Veď kľud, isto sme sa nestratili, iba sme si kdesi natrafili, kde sme nemali ísť. To je všetko. Ale naozaj, oco, mám pocit, ako keby sme sa stratili. Kľud, ty sa nemusíš ničoho báť. Isto sme sa nestratili, sme len niekde, kde nevieme. Chápeš? No a to znamená, že sme sa proste stratili. Nie, oco? Veru, asi áno, lebo inak by som to vysvetliť asi nemohol. Takže sme sa stratili. Skvelé. Ale musíme sa odtiaľto predsa nejako dostať. Veď máme aplikáciu na mapu a keď ju nebudeme používať, mne sa totiž to vybil mobil. Aj mojej manželke a aj Emitinej mame. Takže oco si nás posledný záchranca. Ja? Záchranca? Ako poviete? Šťastne sme sa vrátili domov a ten štedrý večer bol naozaj super. Dúfam, že tak strávime aj ten ďalší. Naozaj sa mi to páčilo. A teraz, čo keď niečo nájdeme pod stromčekom? Naozaj som sa na to tešila. Ale viac sa teším ešte na Silvestra, rok 2025. Na ten sa naozaj teším. Dúfam, že nájdem niečo výborné pod stromčekom, lebo to bude naozaj skvelé. Som tak strašne chcela ten iPhone 15. Keby mi ho niekto konečne dal, bola by som taká rada. Ale čo keď je naozaj teraz pod stromčekom? Tak poďme si ho zobrať. A ty si čo chcela? Ja? To bol dlhý príbeh. Chcela som len knihu. Harryho Pottera 5. Čítala som už 1, 2, 3 aj 4. Ale 5 to som ešte nemala a túžila som po nej naozaj veľa. Je to Feniksov rád. Keby som ho dostala, bolo by to pre mňa super. A bola by som aj rada. Takže ty chceš 15 iPhone a ja chcem knihu. Poďme si preto. Však si tu 15 dal ten stromček. A nezabudol si na toho Pottera, že? Na čo by som mohol zabudnúť? Všetko je tam, kde má byť. Hlavné je, že sa z toho požišie. Ako si to krásne rozbalujú. To je skvelé. Tieto Vianoce som naozaj strávila super, že? A ja si myslím. Skvelé. Už sa tešiť len na Silvestra a na odpálenie šampanského. To je také pekné, keď si ti darčeky rozbalujú. Silvester naozaj odpálí rok 2024 a príde 2025. Neuveríš, čo mám pod stromčekom. Naozaj mi nikdy neuveríš, čo práve som zistila. Kúkaj. Naozaj pod tým stromčekom mám, čo som chcela. Neuveríš. Vyzerá to ako to, čo si myslím. A myslím si, že to je aj to. Idem to rozbaliť. Akože... Kamo? To je 15.
Ja tomu neverím, že mi to vôbec rodičia dali. To je normálne skvelé, že som to dostala. Ale už sa teším, ako ho rozvalím a budem ho používať. A všetci v škole, hlavne tá Filomena. Teda ona už nechodí na školy. Asi ju iba tak vyhodila učka, ale keď to uvidí, zblázni sa. A bude chcieť aj ona iPhone, ale tak nikdy nedostane. Pretože už je 16, teda, ale ako tento, teda v roku 2025, čo bude, mala výjsť už 17. Hej, asi tak. Áno, už 17 by mala ísť. Už ja mám 2 roky starú, teda skoro 2 roky. A mám 15, ale 15 je dobrá, má dobre tie kamery. Mi sa páči, keď to tak šikmo, takže som šťastná extrémne. A ty si dostala tú Harryho Pottera 5, ako si chcela? Lebo ja som strašne rada, že som to akože dostala ten môj sen. Mať toto. Sa máš, že máš mobil, ale ja mám to, čo som chcela. Fakt mi neuveríš. Tram, tá, tá, tá. Mám tú knihu, čo som chcela, akože vyzerá úplne skvelé a som strašne rada, takže... Ale reálne, aby som mala túžiť po niečom inom, tak to je fakt asi Harry Potter. A inak som prečítala akože prvú stranu, lebo ma to fakt, že bavilo, hej, tuto mám akože záložku, vyzerá to skvelé. Ja sa strašne na tú knihu teším a hlavne keď budem čítať, lebo chcela som ju, tak dúfam, že budem šťastná, že ju mám a... Proste je taká hrubá, je najhrubšia zo všetkých, lebo 6 už je taká tenšia, keď som si to všetko povedala. Som proste rada, že ju mám a že budem konečne vidieť ďalšie veci o Harry Potterovi, takže to je proste najlepšie, čo som chcela. Teda na Vianoce a aj tak stále. Túžila som potom strašne na Vianoce, tak som rada, že som to dostala. No. Ježiš, aká som šťastná s tými vecmi. Ja som strašne rada, že tá Emma je rada za ten iPhone, keď stal 1000 eur, ale 1500, ale taká. Čo, veď zaslúžila si to podľa mňa. Lebo aj keď dostala tú 3, ale už na vyšším, už je 6 a ja si myslím, že aj za tú biolu, keď dostala 1, ešte za ten najťažší test, čo ju čakal, tak podľa mňa si to zaslúži fakt. Lebo tá biola to je drvák, fakt. Dostala 1, tak podľa mňa si to zaslúži. A akože vedie sa aj teraz celkom dobre, však ale tá 2 z toho dejepisu tam svieti, ale podľa mňa to vyrovná na 1, na pol rok, takže šťastné a veselé, keď si to už rozbalili. A teším sa na Silvester. Inak ty, keď si všetky tie spomienky za rok 2024 tak zhrnie žiť normálne do pláču, čo si všetko zažil. Ale však keď jeden Silvester, čo viac by si mohol zažiť. Inak, akože o chvíľu je škola a zase testy, takže... Ale čo už sa poteším na ten countdown, kedy konečne budem môcť odpočítavať 10 sekúnd a bude rok 2025. Dievčatá, pripravte sa, už o chvíľu budeme odpočítavať. Teda možno tak pár akože minút, hej, tak sa pripravte, lebo je teraz presne 23:58, takže tešte sa, že bude rok 2025, pretože ten 2024 bol naozaj super a všetko, čo som zažila, hlavne na tých dovolenkách, ako som začala tu na všetko vlastne robiť. Nie, že začala, hej, ale tak ten rok 2024 sme začali tak dobre, no tak aj ho ukončíme dobre tým, že sme vlastne mali super štedrú večeru, nový rok dopadne. Už je 59. Však zapnem telku na to odpočítavanie, aby sme to videli, no. Tak sa teším. Všetci sme radi, že ste sa práve tešili na tento čas. Nový rok, ten nám prinesie naozaj veľa šťastia. A práve sme sa tešili na odpočítavanie roka 2024 s privítaním roka 2025. O pár sekúnd už sme mohli začať odpočítavať. A už sa to blíži. 3, 4, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Šťastný nový rok 2025. Šťastný nový rok. Šťastný nový rok. Čo sme zažili za ten rok 2024. No, 2025 je to. Asi tak veru. Koľko len tento rok zase zažijeme. Dovolenky, škola, no. Že by ste sa vôbec tešili. No bež, Zlatko, rýchlo do skupiny poslať, že je nový rok. A pošli im tam aj nejakých gif.
Veď oni nie sú až tak sprostí, že nevedia, že je nový rok, ale veru, aby som bola slušná, urobím to. Nový rok, jej! Aj vám ja sama prajem šťastný nový rok a dúfam, že sa vám ňu bude naozaj dariť. A zažijete toho naozaj veľa a naozaj vám prajem šťastný nový rok. A ešte z leto teda, aj keď je ešte ďaleko, zažijete naozaj veľa vecí. A počas vlastne celého roka, či bude Veľká noc, či letom, aj či Vianoce. Tak ahojte a dúfam, že tento rok bude ešte lepší než ten minulý. Ahojte.